Ahojte, vítam vás na kanáli T-Rex Guns a na našej perfektnej strelnici v Schullerlochu. Volám sa Tomáš a v tejto časti si vyskúšame, potom ako sme testovali, ako ďaleko počuť Tomič 223, tak si to vyskúšame s blackoutom. Máme tu niekoľko nábojov prichystaných. Strely máme 195 grainové, jedny sú nadzvukové, druhé sú podzvukové navážky a otestujeme si to na určité vzdialenosti, že ako to bude ďaleko počuť. Sám som zvedavý, keď si to aj zoberieme, 300 Blackout bol práve vytvorený za týmto účelom, pretože ten nadzvukový tresk nie je možné utlmiť v rámci pušiek, ale keď získame podzvukový náboj, ktorý je relatívne výkonný, má dosť veľa energie, dosť veľkú prieraznosť tej pušky oproti napríklad MP5 SD, tak som zvedavý, ako sa podarí túto zbraň utlmiť. Tomič nie je úplne ideálny, ale využívam ten istý Tomič, čo sme skúšali na 223. Je to ASE Ultra 762 SBL, kompaktný. A ak by sme to chceli utlmiť úplne na najtichšie tú zbraň, použili by sme nejaký buffový Tomič, ale tieto prietokové Tomiče majú určité svoje výhody. Ak vás to zaujíma, môžete si kliknúť na toto videjko a tam sa dozviete viacej o týchto Tomičoch, aj ako si vybrať na AR-15 Tomič a podobne. No ale poďme sa už teraz pustiť do streľby a uvidíme, že aké to bude. Ešte poviem jednu poznámočku. Puška je Grand Power v 11-palcovej hlavni. Náboje sú prebíjané, prebíja ich môj kamoš Domino. A strely sú RSI 195 grainovky, sú poháňané prachom Lovex D063 pod tými podzvukovými, ktoré keď sme ich merali, mali priemernú rýchlosť okolo 250 metrov za sekundu, tak ich poháňa 0,6 gramu tohto prachu. A tie nadzvukové nám lietajú zhruba rýchlosťou 350 metrov za sekundu a tieto poháňa 0,8 gramu tohto prachu. Takže poďme si to teda odskúšať a uvidíme, že ako sa to bude správať. Strieľať bude Domino, ja budem počúvať na väčšie vzdialenosti. Zároveň tu má kamoš jeho novú hračku, kúpil si pištol P09 Compact Nocturne od Cezety, tak vyskúšame podzvukové náboje 9 Luger, len tak čisto, aby sme mali nejaký baseline, že ako ďaleko počuť podzvukový Luger, ktorý bude netlmený samozrejme, voči blackoutu, ktorý bude tlmený. Takže asi toľko. Máme všetko prichystané, podzvukové náboje máme naložené v zásobníku, máme tu nahodený Tomič ASE Ultra. Ja idem na väčšiu vzdialenosť, začneme na 200 metrov, respektíve 250, potom skúsim ísť na 500 a uvidíme, že ako ďaleko to bude počuť. Budem sa hýbať tak priebežne a vyskúšame taktiež jednu vec, máme tu nabité 9,5 strely. A raz za čas ich vyskúšame, že ako to počuť aj z pištole tieto podzvukovky. Sám som zvedavý, že aký bude výsledok. Takže ja idem na to, ty môžeš nabíjať zatiaľ. Strieľať budeme z tejto pozície. Ja sa budem nachádzať po tejto vzdialenosti ďalej. Naše prostredie je prirodzené údolie, máme tu nejaké stromy, zeleň. Na rozdiel od minulého testu sa nám už roztopil sneh, takže podmienky budú trochu inakšie ako s tou 223, takže nedá sa to 100% porovnať, že je to identické. Každopádne je to prirodzené prostredie ako všade inde. Tiež si nevyberáme, že či ideme strieľať s Tomičom, keď je sneh, keď je hustá zeleň, alebo keď len začína takto jar, respektíve sa to čerstvo roztopilo. Sme vo vzdialenosti 250 metrov. Takže si vypočujeme 300 Blackout, subsonické strelivo cez Tomič ASE Ultra. Zanedlho by mali prísť dve rany. ...284,1. ...259,1. Výstrely boli dosť jasne počuť. Presunieme sa, skúsime to na 500 teraz a uvidíme, že aké to bude. Som teraz vo vzdialenosti 500 metrov, vyskúšame si subsonické strely a uvidíme, že aké to bude znieť.
260. ...262. Takže oba výstrely bolo počuť, ten zvuk bol ale úplne taký, že len ako, k čomu by som to prirovnal, keď buchnete rukou po tomto vankúši a ešte navyše z veľmi veľkej vzdialenosti. Celkom dobrý výsledok. Skúsime ísť na 600, myslím si, že tam už nebudem počuť nič. Nachádzame sa vo vzdialenosti 600 metrov od strelnice. Musel som sa troška premiestniť na iné miesto, pretože tu dosť šteká jeden pes, takže som sa troška posunul, ale vzdialenosť zatiaľ sedí. Takže ideme počúvať Blackouta Subsoniky. 262, 4. Error. Teraz bol druhý výstrel. Keby som sa na to nezameral, tak by som vôbec ani nevedel, že ide o streľbu. Ten zvuk je úplne iný ako u 223 a doslova to znelo, ako keby si takto úplne potichučky niekde v druhej časti domu prdol. 600 metrov je tak, že je to veľmi luxusné. Keby som nevedel, že má teraz Vince ten výstrel, tak by som to ani nevedel. A teraz si vyskúšame tie isté strely, ale nadzvukové. Uvidíme, ako to bude počuť. To už je silnejšie. Teraz jeden. Druhý. Takže toto bol veľký rozdiel v tom. 353,3. Keby som to prirovnal, tak nadzvukový Blackout znel asi tak, ako podzvukový na tých 250 metrov možno. Tak na 600 to bolo počuť takto. OK, ideme ďalej. Nachádzame sa vo vzdialenosti 700 metrov od strelnice. Vypočujeme si Blackyho. Tie isté strely, ale nadzvukové. Uvidíme, ako to bude počuť. To už je silnejšie. ...353,3. Teraz. Teraz. Takže bolo to ešte stále počuť. Idem teda na 750 metrov vyskúšame. Ale toto už bolo také, že veľmi, veľmi tichučké. Takže som sám zvedavý, že čo to bude. Teraz si strelíme supersonické strelivo. Nachádzam sa vo vzdialenosti 750 metrov, takže ideme si vypočuť nadzvukového Blackouta. 355,3. 360. Teraz? Dobre, podľa všetkého som nič nepočul, takže teraz je to už maximálne utlmené. Takže je to podobne ako 223, tu som na túto vzdialenosť ešte veľmi zľahka počul, Blackyho už vôbec. Takže je to celkom fajn. Poďme si to teda, dáme si teraz 9.
Teraz si vystrelíme podzvukové strelivo z 9 Luger bez tlmiča. Raz. A druhá. Toto bolo jasne zrozumiteľné. Ideme na kilák s tou 9 a uvidíme, že ako to budeme počuť. Nachádzam sa vo vzdialenosti 1 kiláku. Ak počujete tuci, tak to naši spoluobčania majú bašável. A Domino ide teraz vystreliť 2 rany z 9 subsonickej. Teraz? Teraz. Bolo to stále počuť veľmi slabúčko, takže dá sa povedať, že 9 bez tlmiča, subsonické strelivo, znie asi rovnako ako na 600 metrov blackout a prípadne 750 metrov blackout nadzvukový a na tých 600 som myslel podzvukový blackout. Úplne je to tichučké, takže asi takéto výsledky z toho. Práve sme si ukončili test, výsledky boli celkom zaujímavé. To, čo ma hlavne prekvapilo, bolo to, že keď sme mali nadzvukové blackouty, tak ich bolo počuť trošku tichšie ako 223 s týmto istým tlmičom, ale až taký veľký rozdiel v tom nebol. A keď sme strieľali ale podzvukovým strelivom, tak na 500 metrov to bolo tak, že keď sme sa silno započúvali, tak sme počuli ešte tie výstrely, ale na 600 metrov sme už nepočuli skoro vôbec nič. Znelo to skôr, ako keby takto si prdol takého tišana niekde na druhej strane miestnosti, ale úplne to bolo len také, že nič iné nebolo počuť. Takže keď to zoberiem, že keby som nevedel, že prídu výstrely do zhruba 30 sekúnd, tak by som vôbec netušil, že sa niekde strieľa. Takže podzvukový blackout super. Najprv som si ale myslel, že to nebude počuť už na 250 metrov. Bohužiaľ s týmto navážkou, ale máme to dosť pomalé to strelivo. Možno fakt s iným tlmičom by to bolo oveľa lepší výsledok, ale tieto prietokové majú inú charakteristiku. Vy v podstate prietokáče vám nezvyšujú tlaky v zbrani, ako samozrejme viete, takže nemusíte riešiť nastaviteľný gasblok a nemusíte polohovať ten gasblok na iné nastavenie, keď máte podzvukové strelivo a keď máte nadzvukové strelivo. Avšak ten gasblok možno teoreticky, ak by sme používali tie podzvukové náboje a mali by sme tu klasický tlmič, tak ten tlak by bol dostatočne zvýšený na to, aby nám zbraň spoľahlivo cyklovala. Pretože tie náboje už boli také slabé, že vo svojej podstate nám vyhodilo prázdnu nábojnicu, ale nedošiel záver až do úplne zadnej polohy, aby dokázalo zobrať nový náboj do komory. Pokúsili sme sa strelivo nahodiť, aby bolo čo najviac subsonické, aby sme išli čo na najnižšiu tú hranicu, aby sme neboli len tesne pod tou rýchlosťou zvuku. Podarilo sa nám spraviť strelivo, ktoré má iba 250 metrov za sekundu, avšak už necykluje v zbrani. Trebalo by to troška zvýšiť, aby to fungovalo spoľahlivo, ale my sme to chceli, aby to bolo čo najtichšie, aby sme to odskúšali. Takže to, že musí potom človek manipulovať s tým záverom, je vec druhá. Takže po tejto stránke možno by v rámci toho 300 blackoutu bol ten buffový tlmič také ideálne riešenie. V rámci ešte testu kamarát ešte len teraz začína prebíjať tieto podzvukové náboje, ale vo všeobecnosti sa nám deje jedna vec, že máme kopu nespáleného prachu, napríklad to vidno aj tuto po pár výstreloch, aj vo vnútri v tlmiči. Každopádne prebíja teraz kamoš ten prach 063. Dosť bol problém vôbec zohnať nejaký prach pre blackouta. Riešili sme to cez asi 3 obchody a nepodarilo sa. Takže ak máte nejakú vašu navážku, ktorú používate, nejaký konkrétny prach a viete nám aj poradiť, kde ho zohnať, napíšte nám to do komentáru. Ono je to dosť užitočná informácia a kľudne dajte aj vašu receptúru, akú používate vy. Ak sa vám páči naša tvorba, môžete nás podporiť napríklad prostredníctvom Patreonu. Link nájdete v popise buď kanálu alebo pod videom. Je to v hodnote 1 kávy mesačne. Ako ste si mohli všimnúť, pri meraní rýchlosti striel máme problémy s našim merákom, dakedy nám zmerá zmetočne, prípadne nám nezmerá vôbec.
Financie by sme použili na nákup dopplerovského Error. radara, pravdepodobne od Atlonu, keďže je najlacnejší. Takže ak nás podporíte, tie peňažky sa použijú na skvalitnenie týchto videí. Za akúkoľvek formu podpory vopred ďakujeme. Na začiatku počas merania rýchlosti a podobne sme strieľali aj kus na gumy, boli sme zvedaví, že či sa nám podarí dáku strelu získať, takže toto sa nám podarilo nájsť. Tie strely sú samozrejme relatívne pomalšie, majú menej energie, veď vlastne energiu aj rýchlosť striel uvidíte vlastne v tabuľke tuto. Každopádne ten zásah je celkom zaujímavý a možno niekedy v budúcnu vyskúšame, že ako sa to bude správať v niečom zaujímavom, takže možno sa nám podarí zohnať nejaký kúsok nejakého starého mesa od takého mesiara alebo niečo a vyskúšame, že čo to vôbec dokáže tá strela. Každopádne, ja som s mojím Tomičom celkom spokojný. Ja to vlastne používam hlavne na moju 308 a 223 pušku, takže tak nejako. Ale ak by ste chceli utíšiť túto pušku, tak určite by som to riešil nejakým buffovým Tomičom a veď možno jedného dňa sa nám podarí aj toto vyskúšať. Dúfam, že sa vám táto časť páčila. Ak sa vám páčila, môžete dať like, share, subscribe, prípadne sa podeliť so vlastnými skúsenosťami s danými Tomičmi a s 300 blackoutov, ako ju tomíte vy, aké používate na vážky, budeme veľmi zvedaví. No a do ďalšej časti sa teda s vami lúčim. Vidíme sa neskôr a medzi tým trénujte. Čaute.